Dobrý deň, som Miriam Galová z realitnej kancelárie Expat Expert. Dnes vám predstavím štvorizbový byt v projekte Nová Koliba na ulici Pod Vtáčnikom. Do bytového domu aj do samotného bytu je zabezpečený bezbariérový prístup. Byt má praktickú dispozíciu výmeru 102 m2 a je orientovaný na juh a západ, čo zabezpečuje dostatok denného svetla počas celého dňa. Byt má priestrannú kuchyňu s jedálenským kútom prepojenú s obývacou izbou. Z obývačky sa vstupuje na veľkorysú lódžiu, z ktorej máte nádherný výhľad na celú Bratislavu. Lódžia ponúka dostatok priestoru na jedálenský stôl so stoličkami, ale aj na lehátka na oddych. Z lódžie sa vstupuje aj do hlavnej spálne. Na západ sú orientované dve samostatné izby, aktuálne využívané ako detské izby. Veľkou výhodou tohto bytu sú dve kúpeľne, pričom každá má svoju toaletu. Menšia kúpeľňa pri vstupe do bytu disponuje sprchovacím kútom. Väčšia kúpeľňa sa nachádza pri spálniach, je vybavená vaňou a má vyhradený priestor pre práčku a sušičku. Bytu sa predáva aj parkovacie státie v garáži priamo pod domom v blízkosti výťahu. Na úrovni garáži je k dispozícii veľká pivnica s výmerou takmer 7 m2, situovaná blízko vstupu do pivničných priestorov. Druhé auto alebo návšteva môžu parkovať na spoločnom súkromnom parkovisku na konci ulice. V areáli projektu Nová Koliba nájdete udržiavanú zeleň aj detské ihrisko. Lokalita Koliba ponúka bezprostrednú blízkosť lesa, množstvo možností na prechádzky či športové aktivity v prírode. Ak sa vám táto ponuka páčila, uvidíme sa na obhliadke.